Ahoj, v tomto videu uvidíte, aké jednoduché je urobiť hodiny zaujímavejšími a pútavejšími pomocou prispôsobených vzdelávacích hier. A stojí to za to, pretože emócie, ktoré hry v žiakoch vzbudzujú, zvýšia ich záujem a pomôžu im ľahšie si preberanú látku zapamätať. Spustite pomocníka pre vytvorenie projektu a z dostupných možností vyberte vzdelávacia hra. Vzor a herná mechanika sú už predpripravené, takže stačí len pridať obsah. Stačí pridať otázky, všetky možné odpovede a správnu odpoveď. Zároveň môžete pre každú otázku nastaviť úroveň náročnosti. Keď spustíte hru, môžete zapnúť funkciu, ktorá zvýši náročnosť ďalších otázok. Ak zabudnete označiť správnu odpoveď, pomocník pre vytvorenie projektu vás k tomu vyzve. Hotovo. Ak chcete spustiť svoju hru, kliknite na modré tlačidlo Spustiť vpravo hore. Vzdelávacie hry môžete vytvárať ako samostatný učebný materiál, alebo ich môžete pridať k existujúcemu projektu, čím prepojíte prvky prezentácie so zábavným vzdelávaním. Ďakujem za váš čas a teším sa na vás pri ďalších videách. Do skorého videnia.